Ahoj, stej. Ahoj. Ach, takže sa počujeme, ne? To som rád. No povedz, ako sa cítiš? Dobre. Výborne. Páči sa ti tu? Je to zaujímavé. Ach, zaujímavo hovoríš. Nevieš prečo? Protože... Zdravím, moje meno je Pavel a som súčasťou laboratória Ethereal Lab. Sme laboratórium, ktoré robí tie najviac zaujímavé pokusy a experimenty. Medzi takéto vynálezy patrí Kofrein 07, ktorý vie rozpustiť kávové zrniečka tak, aby z toho vznikla rýchla káva. A to ju nemusíte ani zalievať, stačí vám pohár, zrniečka kávy a mlieko. Naliete mlieko do pohára, hodíte tam zrniečka a potom jednu kvapku kofreínu. A za 10 sekúnd máte hotovú teplú kávu. Tento nápad nás napadol v kancelárii a už ho chcú aj v predajniach. Ak sa chcete stať súčasťou takýchto experimentov, vynálezov a projektov, môžete nás kontaktovať na e-mail. Naše laboratórie sú plné zverstva. Sme verná laboratória Česká a Slovenská. Ďakujeme za vašu pozornosť a dovidenia. Dobrý den, já jsem Patrik Elegnem, doktor společnosti Ethereal Lab.
Som rád, že sme sa takto mohli stretnúť. Mohol by som sa spýtať na pár otázok. Jasný, ptejte se. Jak dlho plánujete tohto muža nechať vo vašich laboratóriách? No, nejsem si jistý na jakou dobu. No už ne dlouho. Ale odhad je asi 2 až 3 roky. To je boha. Prečo to tak je? No, to nemůžu prozradit. No, vidíme v něm něco. Čo? Čo vy na ňom vidíte? Nemůžu. Ale no tak, prosím vás, aspoň menšie info, čo sa s ním deje. Prosím, aspoň... Pane, len vás prosím o menšiu informáciu. Nemůžu. My chceme odpovědět. Čo tajíte? Povedz nám to. Já vám nebudu odpovídat, nemůžu vám odpovědět. Nemůžu. Prestaňte tajit, čo tam schovávate. Okamžite ho Řekl jsem ne! Samozrejme, zapíšte to a na odbočku B5, áno. No, takže, dobrý deň. Chceli by sme teda vedieť nejaké tie informácie. Prosím vás, pán David Koveč, čo ste počuli po obede dňa 12.3.13.26? Dobrý den. No, slyšel jsem nějaké divné bouchání od mých sousedů nahoře. Nic, na co bych za ty roky, co tu bydlím, nebyl zvyklý. Dělají rámus dost často. No, po pár minutách bylo ticho. Až moc ticho. A pak jsem slyšel nějaké divné zvuky a pak křik, buchot a trhání, já fakt nevím. Zaujímavé, a čo ste robili potom? A v ten moment už jsem volal policii. Poslal jsem tam i mého slovenského kamaráda, co bydlí vedle nich. No a pak náhle jsem zaslechl, jak někdo rozbil okno. Pak jsem viděl tu nestvůru, jak dopadla na zem. Ten pohled si budu pamatovat. Jak byla celá od krve. A ten její výraz. Ďakujeme za tieto informácie, pán Koveč. Jen mi slibte, že tu věc už neuvidím. Nebojte sa, pán Koveč. Budeme sa snažiť. Akožto Československá spoločnosť ochrany... Dobrý den, občané Československé republiky. Dnes bychom vám chtěli představit téměř novou laboratoř. Její jméno je Eternal Laboratory, založená roku 1969. Tato laboratoř je známá svými zajímavými experimenty. A právě proto my, Československá republika, bude podporovat tuto laboratoř a přispívat na každý projekt, na kterém budou pracovat a ta. Eteriala nemá podporu ani od jednej strany Česka či Slovenska. A Československá ochrana bezpečnosti chce sobie 12 exekutovať, či zobrať do vlastných rúk. Tým chceme povedať aj to, že už našu podporu Eteriala nemá. A ak nám subjekt 12 nedovezú, Ako bolo dohodnuté,
bude to mať následky. Ne, nedáme subjekt 12 do jiných rukou než našich. Začínáme chápat, proč se takhle chovat. Dejte nám čas, pro boha. Czech Republic News 1931 recording. //*5-5 channel. 5 redacted. Eteria Lab přestává mít podporu od státu Československé společnosti ochrany a pomalu přichází o peníze. Ale drží se. Slovakia Republic News 1711 recording. //5 channel, 1 redacted. Recording damaged. Nepodporují nás. Tento projekt je na tenkým ledu. Když něco neuděláme... Co to? Ale nevím na jak dlouho. Prosím, pošlete pomoc. Jsem tu jediný. Ne. Toto je za pravdu, ktorú ľuďom tajíte. Počkať! A to nebolo v pláne! Nie! Nie! Nie!
Dobrý deň. Áno, na tej nahrávke som bol ja. Bol som blbec. Oklamali ma. Povedali, že to spôsobí menší výpadok. A namiesto toho som zistil, že to začne blikať so svetlami. Čo Stay 12 nemá rád. Aaron. Všetci si mysleli, že Aaron je mŕtvy. Ale on nezomrel. On tú prvú nahrávku vytvoril, aby sa vyhol problémom. Jakým problémom sa pýtate? Napríklad to, že vedel, že Stay 12 má tieto problémy a robil mu na schvály. Áno, Stay 12 nevypínal svetlá, pretože bol divný. Aaron vedel, že Stayovi 12 vypínanie svetel vadí. Preto spanikáril a zabil všetkých v laboratóriu. A určite vás bude zaujímať, čo vlastne robili v laboratóriách. Nie je to také sladké, ako hovoria. Napríklad Stay 12 sa nikdy necítil bezpečne v priestoroch, v ktorých bol. Jedine, kedy sa cítil bezpečne, tak bol pod vplyvom Xanaxu. Štáty aj týmto osobám dôverovali, pretože hovorili, že majú s ním aj dobré puto. Ďalej robili aj výťažky jedu z hadov, aby mohli zriediť neurotoxín, ktorý obsahuje ten jed, aby nebol až tak nebezpečný pre človeka. A toto bolo podávané subjektu 12. Ďalej, čo som našiel, tak bol aj zoznam látok, ktorý bol použitý na subjekt 12. A najčastejšie, ktoré boli použité, tak bol Xanax, malé dávky neurotoxínu a látka, ktorú nazývajú Hamren 0.2, ktorá spôsobila ďalší incident, kde subjekt 12 zožral zažíva človeka, pretože videl niečo iné. Dobre. Spouštíme test 055. Prosím vás, Emily, vypustíte pacienta Gridova do cely zo subjektu 12. Yeah. Výborně. Teďka aplikujte Hamren 02 do subjektu 12. Hamren 02 aplikovaný. Co to? Tak isto to mám aj záznam o tom Hamrene 2.0. Hamren 02. Hamren 02 skladá sa z uhlík, vodík, kyslík a dusík. Kombinácia týchto prvkov sa dá vytvoriť kokain, tak i LSD, ktoré bolo náhle spojené dokopy a vytvorilo Hamren. Hamren 02 je hypotetická psychoaktívna látka s vysokým potenciálom vzniku závislosti, charakterizovaná výrazným účinkom na centrálny nervový systém. Jej primárny efekt spočíva v hlbokej modulácii percepčných a kognitívnych procesov, vedúcej k zásadnej zmene vnímania reality. Po expozícii dochádza k výraznému narušeniu senzorického spracovania, alterácii vedomia a subjektívneho prežívania prostredia, dezorganizácia myslenia a zníženej schopnosti reality testingu, vzniku halucinácií a ilúzií, ktoré subjekt interpretuje ako reálne. Otestované na subjektu 12.
Anička Gridev, 7 rokov. Ahoj. Vypadáš legračně. Experiment úspešný. Toto všetko sa stalo. Tie životy. A oni povedia: hotovo? Čo to je za ľudí? Hamre 02 spôsobil, že z tej 12 nevedel, čo robí. A preto urobil to, čo urobil. On za to nemohol. Takisto ako pacient. Jediný, kto si to zaslúži, boli tie monštrá, čo sa na to iba pozerali. A hlavne Patrick Elegnem. To vám nikdy neprišlo. Jeho meno divné? Amatéri. Skúste si jeho priezvisko otočiť. Otočte ho. Je zaujímavé to, že všetky jeho životopisy a listy o narodení hovoria, že je z Nemecka. Už mi to leze na mozog. Všetko, čo som videl, počul, prečítal. Strácam svoju mentalitu. A to ani nechcem vedieť, čo robili ďalšie. Tých archívov je najmenej 100. Áno, to celé viedol. Ako sa pýtate? Ten prvý záznam. Ten urobil on. Nebol mŕtvý. Telo nebolo jeho. Kto vie, koho bolo? Sa vyhol proste problémom. Ostatné záznamy sú naše, lebo sme ho odhalili. Jan Slajka a ja sme tieto udalosti zdokumentovali. I túto kazetu. Pracovali sme pre Aurona nejakú dobu. Československá bezpečnosť ochrany. Áno, tá spoločnosť. Bol to jeho projekt. Snažili sme sa odhaliť, čo je so Stejom 12. No verili sme taktiež Etheria Lab. Ale Aaron po nejakej dobe chcel Steja 12 späť. Preto ma poslali mu škodiť. Ale potom ma zradil. Vedel, že tie poistky urobia chaos. Vedel, že z tej 12 sa dostane z laboratória. Preto po mne nikto nešiel. Aj keď sme boli jasne dohodnutí. Mohol som zomrieť. Patrick Elegnem je nezvestný. A Aaron mŕtvý. Mysleli ste, že ho nechám žiť po tom, čo urobil? Blázni.
A mali sme s Aaronom jednu vec spoločnú. Chceli sme Steja-12 zabiť. No, nie pod úmyslom, že je to monštrum. Nie. Tak toto videl Aaron. Ja som ho chcel oslobodiť. Od bolesti, ale neviem, kde je. No dúfam, že zomrie v pokoji. Jan Flajka, môj dlhodobý kamarát, a pomáhal mi tvoriť tieto kazety. Bez neho by táto pravda nebola. Robil aj dobrú prácu získať informácie. Prezliekanie za policajta. Reportéra mu ide dobre. Áno. On bol všade. Čo budeme teraz robiť? Hej, Gabi. Tak hlúpy. Tak ľahko ovládateľný. Hlúpáci. Idioti. Všetko to je nereálne. Nedivím sa, že politici vedia oklamať ľudí. Keď stačí program na video a fotky a dobrú mysl na nápady. Ach, ľudia, je zaujímavé, akí sú naivní. Mali by ste fakt dávať pozor na čo pozeráte. Chápeš to? Ohlúpli sme dve štáty. A najlepšie je na tom to, že všetko je vymyslené. Ani naše mena nie sú reálne. Dobrá práce, hoši. Aha, Mengele. Ty vtipný. Počkať! Je toto reálne? Je to súčasť toho, aby sme vás zase obobli? Alebo sa zase s vami hráme a tajíme pravdu? Hľadajte. Hádajte. Ale pravda sa ťažko hľadá.
Bu, ty piča!